Rok 1989 priniesol národom v Československu, ako aj miliónom ďalších ľudí v strednej a východnej Európe, slobodu, demokraciu a obnovenie ľudských práv. Pri príležitosti 30. výročia Nežnej revolúcie vám prinášame dnešné video, v ktorom sa dozviete 30 faktov o Nežnej revolúcii, ktoré ste možno nevedeli. Výraz Nežná revolúcia v kontexte Tá vaša revolúcia je taká iná, taká nežná, použil prvýkrát verejne Vladimír Mináč v televíznej besede so študentami v novembri 1989. V Čechách sa vžilo pomenovanie Sametová revolúce, ktoré pochádza od jedného českého novinára, cez ktorého sa tento názov dostal do časopisu Time, aby sa neskôr rozšíril aj v Československu. Odtiaľ pochádza anglický preklad Velvet Revolution. Československo bolo v novembri 1989 poslednou krajinou v strednej Európe, ktoré zostávalo pod priamým vplyvom vtedy ešte komunistického sovietského zväzu. Nežná revolúcia by pravdepodobne nebola nežná, asi ani úspešná nebyť kľúčových zmien v sovietskom zväze. Predovšetkým, keby nedošlo k opusteniu tzv. Brežnevovej doktríny obmedzenej suverenity. Protest, ktorým sa revolúcia nečakane začala, sa konal pri príležitosti výročia iného 17. novembra, konkrétne 17. novembra 1939. V tento deň Hitler prikázal zatvoriť všetky české vysoké školy. Na príprave a priebehu demonstrácie sa na žiadosť študentov nepodieľali žiadne disidentské organizácie, aby predstavitelia komunistickej moci nemali dôvod k jej zakázaniu. Príslušníci Zboru národnej bezpečnosti pri násilnom potlačení demonstrácie zranili celkom 568 osôb. Mimochodom, prvým zadržaným bol Alexander Dubček. Václav Havel trávil 17. november na Hrádečku a ďalší dizidenti boli na večeri s britským veľvyslancom. V noci zo 17. na 18. novembra bola zaujímavá aj pre pozorovateľov oblohy, lebo bolo možné u nás po 10 ročiach pozorovať polárnu žiaru. Šéf komunistickej strany Československa Miloš Jakeš v noci odvolal z Prahy 4000 ľudových milicionárov, bol pritom v pyžame. Mýtus o zavraždenom študentovi začala šíriť Drahomíra Dražská, vrátnička na internáte v Troji, ktorá bola sama ľahko zranená. Všimla si, ako jeden zo študentov zostal ležať na zemi a začala šíriť správu, ktorá sa neskôr ukázala ako fáma o zabitom študentovi. Ako sa ukázalo neskôr, údajným zabitým študentom bol agent STB Ludvík Živčák alias študent Martin Šmíd, ktorý len odpadol. Príslušníci rýchlo odnesli jeho nehybné telo do sanitky. Ozvučenie pre protesty na námestí SNP v Bratislave zabezpečovala kapela Tublatanka. Kopírky do centrály občianskeho fóra v Prahe dodal zasa neskorší šéf českého podsvetia František Mrázek. Spisovateľ Bohumil Hrabal zasa prispel štrajkujúcim študentom sumou 100 000 korún so slovami Tady máte na pivo. Študenti si však počas okupačného štrajku na vysokých školách zakázali konzumáciu alkoholu. 23. novembra vystúpil posledný raz na verejnosti šéf KSČ Miloš Jakeš a na druhý deň bol odvolený. Tlak verejnosti nasledujúce dni silnel a v sobotu 25. novembra sa na demonstrácii v Prahe na Letnej zišlo až 750 000 ľudí. Na tejto demonstrácii sa poprvýkrát objavil na televíznej obrazovke Československej televízie Václav Havel. Prvé jednania medzi opozíciou a komunistickou vládou dohodli hudobník Michal Kocáb a textár Michal Horáček. Vtedajší premiér Adamec na prvom rokovaní odmietol prítomnosť Václava Havla, ten čakal na vrátnici. Prvú ochranku Václava Havla vytvorili v novembri študenti Fakulty telesnej výchovy a športu, ktorí sa venovali judu a karate. Vedúca úloha komunistickej strany padla ako prvá na Slovensku, keď už v nedeľu 26. novembra oznámili zrušenie článku 4 vtedajšej ústavy. V rovnaký deň sa v Prahe prvýkrát stretli predstavitelia občianskeho fóra na čele s Václavom Havlom a vlády ČSSR pod vedením Ladislava Adamca. Československí občania potvrdili svoju silu a odhodlanie skoncovať s diktatúrou v pondelok 27. novembra, keď poprvýkrát od roku 1948 uskutočnili dvojhodinový generálny štrajk.
Železná opona na hraniciach Československa začala padať 30. novembra po tom, čo vláda rozkázala ministrovi vnútra okamžite odstraniť technické zariadenia na hranici s Rakúskom a západným Nemeckom. Okamžitému odstraneniu však nedošlo. Federálne ministerstvo vnútra rozhodlo, že občania môžu od 4. decembra cestovať do zahraničia bez výjazdnej doložky, čo hneď aj vyskúšalo množstvo ľudí, a cez víkend navštívilo Rakúsko cez 250 tisíc občanov. Skutočný pád železnej opony prišiel až po nástupe novej nekomunistickej vlády po 10. decembri 1989. Štátna bezpečnosť sa pripravovala na zmenu režimu už v čase vymenovania novej vlády a tak začala likvidovať niektoré citlivé dokumenty v opustenom Lomene ďaleko Plzne. Václav Havel bol zvolený za prezidenta jednomyselne aj hlasmi od komunistov. Prvé slobodné voľby sa konali až 8. a 9. júna 1990. Ďakujeme za pozretie dnešnej epizódy unikátnych informácií. Ak sa vám dnešný diel páčil, dajte mu like a zdieľajte ho. Aby ste nezmeškali naše ďalšie epizódy, nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť si upozornenie na nové video. Medzitým si pozrite niektorú z našich starších epizód. Dovidenia o 2 týždne.